Náš dnešný host v štúdiu, herec Ján Jackuliak, absolvoval Janáčkovú akadémiu muzických umení odbor muzikálové herectvo v Brne, hoci pochádza z Lučenca a žije v Bratislave. Vítajú nás v štúdiu. Zdravím všetkých, dobrý deň. Takže prečo si do Brna sa vybral študovať práve muzikálové herectvo? Muzikálové herectvo v Brne, to mi dohodila moja kamarátka na konzervatóriu v Košiciach. Zuzka sa volala, povedala, že spievaš, tancuješ, skús muzikálové herectvo. Ja som vôbec ani nevedel, že sa niečo také dá študovať. Prišiel som na prijímačky, teda neprijali ma najprv na VŠMU. A tak som išiel skúsiť do Brna Janáčkovú akadémiu a tam ma prijali po troch kolách a úspešne som to doštudoval. A musím povedať, že bo som aj rád, pretože výbava herca by mala byť aj pohybová, tanečná, aj spevácka, čo už bolo výborné, že sa na tej Janáčkovej akadémii tomuto fakt venujú dopodrobne. No ja som sa o tebe dočítala, že si tam bol dlho, 11 rokov, ak som to správne 12. spočítala, 12. A hovoril si mi, že si aj precestoval celú, doslova celú Európu s Mestským divadlom Brno. A s akým predstavením? To bolo tak, že vlastne my sme už v druháku nastúpili do Mestského divadla Brno, v druháku na Janáčkovej akadémii, a pretože pán šéf Mestského divadla, pán Moša, nás obsadil do predstavenia West Side Story, ktoré vlastne vyskladal z celého nášho ročníka. A s týmto predstavením sme cestovali po, musím vážne, neuveríte, ale po celom Nemecku, celom, že sme hrali aj v dedinách, v takých maličkých mestečkách, Rakúsko, Nemecko, potom pol roka v Holandsku, a na základe toho agentúra oslovila pána Mošu, aby urobil predstavenie, ktoré sa volalo Golden Broadway. To Golden Broadway spočívalo v tom, že to boli ukážky z muzikálových predstavení. Boli tam Hello Dolly, Jekyll and Hyde, West Side Story, proste strašne veľa muzikálov, Cats, Cabaret, najslávnejšie, so živým orchestrom. A cez túto agentúru sme sa dostali od Gibraltáru, cez Portugalsko, celé Španielsko. Hovorím vážne, že celé Španielsko. Verte mi, celé Španielsko. A koľko mesiacov ste boli v Španielsku? V Španielsku sme boli strašne dlho, ale jeden rok, čo sme tam strávili, tak sme 3 mesiace bývali vo Valencii v meste. Tak viete si asi predstaviť, ako sme vyzerali, keď sme sa vrátili. Opálení? Aj. Stvrdnuté pečenie. Tak keď 3 mesiace proste v Španielsku, hrali sme po dedinkách, po mestách, no, vo Valencii, no niečo fantastické. Čiže nádhera, hej? Nádhera, áno, vážne nádhera. Musím povedať, že ďakujem Mestskému divadlu, že som vážne videl celú Európu, dokonca sme hrali aj v Dánsku, aj vo Fínsku. A môžem to porovnať kultúry, môžem porovnať ľudí. Bol to obrovský zážitok a veľké plus, čo som vo svojom živote a kariérovom živote zažil. Tak sa podiel s nami o skúsenosť. Napríklad, vnímajú ináč divadlo na juhu Európy a na severe Európy? Samozrejme, vnímajú úplne ináč divadlo na juhu Európy. Vnímajú divadlo, ako sa hovorí v Španielsku, nechcem urážať Španielov, nie všetci určite takto vnímajú divadlo, ale hlavne nech sa to leskne a nech baby dvíhajú vysoko nohy. Takže to je asi popis takého španielského vnímania muzikálov. A na severe je to dosť také temné a premýšľajúce. Tam sme museli trošku zapracovať aj na jazyku. Mm-hmm. Na severe sme hrali v nemčine, v West Side Story, a oni neodpustia nič. Muselo to byť fakt dosť profi, čo sa týka jazyka. Čiže hovoríš po anglicky, pretože West Side Story bolo určite po anglicky, po nemecky aj po španielsky? V Nemecku sme hrali tak, dokonca v takej verzii, že sme hovorili dialógy v nemčine. Našťastie som hral rolu Bernarda v Nemecku, čiže som mal prízvuk. Bernardo je portorikánec, prisťahovalec v West Side Story, a spievali sme v angličtine. To sa tak hrá v Nemecku, tieto muzikály svetové, aby sa nespievalo v nemčine. Ale v Španielsku sme spievali v angličtine a niektoré pesničky v španielštine. Ja som napríklad spieval Herodas, Jesus Christ Superstar v španielštine. Myslím si, že moji milí Španieli mi nerozumeli, ale v pohode. A v hore v severných štátoch sme hrali v nemčine a tam sme museli mať fakt ako vycibrenú nemčinu. Mm-hmm. No, na Slovensku si veľa muzikálov nezahráš, by som to takto povedala, pretože diváci ťa poznajú z televíznych seriálov. Ja som sa dočítala len Burlivé víno, Kriminálka, Staré mesto, z filmov. Si hrala aj vo filme Masaryk. To mohla byť celkom dobrá skúsenosť. Bola to veľmi dobrá skúsenosť Masaryk s pánom režisérom Ševčíkom. A síce z toho mám úplne malinkú roličku, ale čo je pre herca veľké plus, že som sa stretol na pláce vlastne pred
kamerami, s pánom Kajzerom som sa stretol pred kamerou a toto bolo veľké plus pre mňa v tom Masarykovi. A, takže ja som rád, keď s týmito hercami ja môžem stráviť aspoň chvíľku, lebo fakt sa veľa učím. Mm. Čiže to je film, v divadle hráš v DPOH? Áno, v DPOH hrám so Zuzkom Avréry v predstavení Interview Job. A veľmi dobrý scenár od pána Zelenku. A plus hrám v Vrecká plné peňazí, alebo plné Vrecká peňazí. Predstavení a ešte hrám Shakespeareovské slávnosti, ktoré môžeme vidieť teraz v júli na hrade Komédia omylov. Komédia omylov. V režii Romana Poláka. A ďalej účinkujem, môžu ma ľudia vidieť, alebo diváci, ktorí chodia do divadla v divadle Arena. Vo veľmi úspešnom predstavení Írska kliatba a Bankári. A potom súkromné produkcie a teraz máme veľké turné po Slovensku s muzikálom Kubo. Čo mám veľkú radosť, že to dobre dopadlo. A tam hráš čo? A tam hrám postavu Loveckého, ako môžete vidieť podľa mojej tváre, asi nie veľmi sympatickú postavu, ale musím povedať, že veľmi dobrý tím ľudí sa zišiel, dobrá partia a baví nás to. A fakt úprimne poďte sa pozrieť, pretože stojí to za to. Budete mať hodinu a pol zážitku pravej slovenskej atmosféry na javisku. No ale ty tam robíš aj asistenta réžie. A áno, režiroval celé predstavenie pán režisér Ivan Blahút. Klobúk dole pred ním, čo dokázal s nami urobiť ako s hercami a s celým predstavením. A mal som to šťastie a tú čest mu robiť asistenta a veľa sa nad neho učiť. Chcel by som do budúcna sa venovať tiež réžii a priniesť na Slovensko muzikály v takom poňatí, ako som zažíval v zahraničí. Wow! Ako pán Jano Ďurovčík, s ním som spolupracoval, to je tiež, on nosí muzikálne na Slovensku, čo je veľké plus a má tu šancu aj finančne to zaobstarať. A chcel by som priniesť ešte aj iný pohľad na muzikál, tak ako je vo svete známy. Dobre, tak my sa tešíme. A ja. Je niečo úplne nové, o čom nevieme? Nejaká novinka, niečo, čo chystáš, alebo v čom účinkuješ? Mám to šťastie spolupracovať teraz na vzniku jedného veľkého česko-slovensko, skôr povedané úprimne slovensko-českého filmu, ktorý bude premiérovaný k 30. výročiu od Nežnej revolúcie, od roku 1989, 17.11. bola Nežná revolúcia, takže k 30. výročiu by mal prísť tento film do kín. Už sme začali na ňom pracovať. Nemôžem ďalej bližšie informácie povedať, ale musím konštatovať, že je to jeden z najlepších scenárov, čo som kedy ja v živote čítal. Tak to teraz si pošteklil našu zvedavosť. Vážne. Tak by som sa aj pýtala, že kto to píše, kto to režiruje, ale nesmieš, hej, nepovieš. Je to partička, čo robili film Kandidát, v ktorom som tiež mohol účinkovať, ale bližšie informácie nemôžem dať. Bohužiaľ, ale tešte sa. Myslím si, že podľa scenára, že to bude fakt pecka. Dobre. Tak nám je síce ľúto, že končí divadelná sezóna a že nemôžeme takých dobrých hercov, ako si ty, vidieť v divadle. Ale ti aspoň ďakujeme, že si si našiel čas a prišiel k nám do štúdia. Ďakujem, maj sa dobre. Ja ďakujem za pozvanie a vy sa majte krásne. Našim dnešným hosťom bol úspešný herec Jan Jackuliak, ktorý bude čoskoro oteckom a tak mu želáme veľa úspechov a veľa zdravia.